Zdravím všetkých divákov. V tomto videu chcem vám jednoduchosti vysvetliť, ako si môžete zabezpečiť Tor prehliadač, na čo slúži, po prípade aké nastavenia tam môžete zmeniť od tých základných nastavení. V prvom rade vám teda vysvetlím, kde si môžete Tor prehliadač stiahnuť. Jednoduchosti si otvoríte hociaký prehliadač, či už je to teda Google Chrome, či už je to Mozilla Firefox alebo Microsoft Edge. Ja osobne preferujem Google Chrome. A vlastne do vyhľadávaču hneď napíšete Tor download. Ako náhle vám vyskočia výsledky, pravdepodobne to bude ten prvý výsledok, vlastne nachádza sa to na stránke www.torproject.com a vlastne tu si môžete vybrať, na aký operačný systém si budete Tor prehliadať stiahovať. Ja mám teda Windows, takže kliknem na Windows. Tor, inštalačný súbor Tor sa mi začne stiahovať. Ako náhle sa mi vlastne inštalačný súbor Tor v prehliadaču stiahne, tak vlastne spustím tento súbor exe. Prvým zásadným krokom je pri inštalácii vlastne vybrať si jazyk, v ktorom chceme používať Tor prehliadač. Za mňa osobne to je slovenčina, každý nech si vyberie, ak chce. Potom si následne teda vyberieme miesto, kam nám teda tie súbory nainštaluje. Nainštalujem si to teda, dajme tomu, môžeme to nechať aj vlastne na ploche. Kliknem na nainštalovať. Totižto ja už Tor mám nainštalovaný, nebudem vám presne ukazovať, proste hneď by vám mala prebehnúť inštalácia. Ako náhle vám prebehne inštalácia, tak sa vás opýta, či chcete vlastne ikonku aj sem vlastne do štartu, ja ju tu mám. A či vlastne chcete Tor prehliadač na desktop. Taktiež sa vás to opýta, či chcete Tor prehliadač spustiť. No, ako náhle teda máme Tor, ako náhle ste si teda stiahli Tor prehliadač, tak môžeme sa do toho aj rovno pustiť. Keď otvoríte Tor prehliadač, tak sa vám vlastne spustí, v úvodzovkách poviem, session. Ako náhle vystúpite z vlastne Tor prehliadaču, session sa vám skončí a vlastne keď ho spustíte novýkrát, tak sa vám spustí nová session. Ono to je vlastne z toho dôvodu, aby tá bezpečnosť toho prehľadávania bola vlastne maximálna. Samozrejme o tom si ešte niečo neskôr povieme. Tak, ako náhle otvoríme Tor, tak sa nám vlastne objaví táto stránka, keď máme teda najnovšiu verziu, čo je vlastne 10.07 v čase, keď natáčam tento tutoriál. No, v prvom rade by som vám niečo ešte o Tore povedal. Tor prehliadač slúži na to, aby ľudia si dokázali vlastne na internete naďalej uschovávať ako takú anonymitu, keďže dobre vieme, že naše údaje vlastne tým, že používame internet a vlastne sú tam údaje, ktoré si internet ukladá a následne aj podľa toho nám hádže napríklad reklamy alebo odporúča nám rôzne veci, čo vyhľadávame, čo by sme radi vyhľadávali podľa toho, teda súdiac podľa toho, že čo sme už v minulosti vyhľadávali. A práve preto, keď si niekto chce udržať anonymitu, tak mu určite odporúčam Tor prehliadač. V prvom rade by som sa s vami pozrel na nastavenia Tor prehliadača, lebo je tu pár dôležitých vecí. Samozrejme môžete si tu tiež hocikedy zmeniť jazyk Tor prehliadaču a vlastne môžete si aj nastaviť, aby bol Tor vlastne váš predvolený prehliadač. Samozrejme sú tu ako také základné veci, napríklad či automaticky bude inštalovať updaty, alebo vy si ich chcete ručne nainštalovať. Ukážem vám samozrejme aj updateovú históriu, ak samozrejme nejakú máte. Tu si môžete nastaviť, že či vlastne má používať Tor prehliadač také tie základné nastavenia. Každému to samozrejme odporúčam, lebo ako náhle nejaké nastavenia zmeníte alebo proste toto odfajknete, tak vlastne vaše prehliadanie už nemusí byť až tak anonymné, jak sa na prvý pohľad môže zdať. Každému, kto žije v krajine, v ktorej vlastne Tor prehliadač mu nefunguje, tak treba, aby si zapol bridge. A môže si vybrať jeden z týchto dvoch bridgeov, alebo môže dostať vlastne od torproject.org vlastný bridge, alebo
môže mu niekto iný vlastne poskytnúť nejaký bridge, ktorý môže používať, teda keď mu nefunguje Tor browser. Na Slovensku tento problém nie je, takže preto som mal vlastne bridge vypnutý. Ešte by som sa s vami pozrel vlastne na bezpečnostné nastavenia. Tu je pár vecí, ktoré by som vám rád zmienil. A v prvom rade je to vlastne úroveň bezpečnosti. Môžete si nastaviť teda, že na akej úrovni bezpečnosti chcete vlastne prehliadať na tomto prehliadači. Vlastne v prvom rade je tu štandard, ktorý mám ja momentálne zapnutý, čo je vlastne úplne bežné prehliadanie a není tam nejaká extra anonymita. Okrem toho teda, že ten Tor samotný funguje už tak, že vlastne stránky, na ktoré chodíte, tak oni nemajú informácie o vašej lokácii, keďže vlastne z vašej lokácie sa proste dostane vlastne medzi váš počítač, na ktorom ste napojení, sa napojí na nejaký server a cez ten server sa napojí na ďalší server a až vlastne z toho serveru idú informácie vlastne priamo prehliadaču. Takže nie je nejakým spôsobom možné vystopovať, odkiaľ vlastne prehliadávate na Tor prehliadaču. Každému, kto si chce svoje súkromie uchovávať, tak odporúčam nastavenie Safest, keďže JavaScripty sú vypnuté na všetkých stránkach, ktoré navštevujete. Niektoré možno obrázky, ikony alebo symboly sú tiež vypnuté a vlastne aj niektoré videá a audio nahrávky sú blokované.